Tak nechajme teraz teda túto starú elektráreň a pozrime sa na to, čo to budujete. Teda už ste na začiatku spomenuli, že budujete tú novú preklekáreň. No. Čiže, no, čo to bude obsahovať? Obnášať nová preklekáreň vlastne. Nová preklekáreň bude viac menej teraz, keď toto budem hovoriť, tak viac menej v budúci rok vlastne v Žarnovici bude 160 rokov. Čiže v roku 2020 by oslavila drevárska výroba 160. výročie svojho vzniku. A vy sa chystáte otvoriť novú preklekáreň, hej, slávnostne? Chystáme sa otvoriť novú preklekáreň. Samozrejme, mali by sme to načasovať tak, aby dúfam, že sa nám všetko podarí a bude to fungovať ako má. V tom 2020 by to bolo, že pri 160. výročí tradície. Ja si myslím, že tento región bol veľmi spätý s tou drevárskou výrobou. Samozrejme, 160 rokov je už strašne veľa. A myslím, že dostať znovu do prevádzky preklekáreň na modernej úrovni s tým, že bude vedieť vyrábať rôzne kvalitné komponenty, rôzne kompozitné materiály, rôzne naformulované tie materiály z tradičných surovín a nie z plastov dobíjajúcich svet. Lebo vlastne to drevo je prírodné a naozaj cieľ je naozaj extrémne využiť domáce suroviny. V súčasnosti sa stále veľké drevo vyváža za hranice. Stále. Nie domáceho spracovateľa veľkého, ktorý by spracovával tvrdé drevo. Momentálne jeden z najväčších spracovateľov, ale to je väčšinou vlákna, je vlastne SCP Ružomberok, ktorý dáva jeden ako z väčších výrobcov zmysel tej výrobe spracovania vlákniny, kde tá prírodná hodnota ostala tu v tomto štáte. Že ľudia premenia drevenú tvrdú vlákninu na papier, predá sa so slovenskými značkami, odchádza do celého sveta. To je jeden extrémny veľký výrobca, ktorý naozaj má tiež obrovskú tradíciu a je dobré, že to spracoval. A potom ostáva drevo, ktoré je kvalitné, ktoré v súčasnosti sa vyváža preč a to chceme premeniť na tie preglejky, kompozity a tieto materiály. No, doba pokročila, bude to taká prevádzka v takom rozsahu, ako si ju Žarnovičania voľakedy teda pamätajú, taká preglejkáreň, lebo tak automatizácia a tak ďalej, koľko pracovných miest napríklad vznikne? Koho chcete zamestnať? Potrebujete vyslovene nejakých odborníkov, špecialistov? Potrebujeme aj odborníkov. Tešíme sa, že tá tradícia aj dneska u nás pracuje zo pár ľudí, ktorí vlastne v preklekárni pracovali. Máme tu aj lúpača, ktorý tu predtým robil. Samozrejme, ak tí ľudia budú mať záujem, tak ich radi na tých našich nových lúpačkách privítame. Otvoríme nové pracovné miesta. V tej prvej etape po dokončení ešte tej haly BC by malo tu pracovať. Dneska je ukončená hala A. To je tá, kde nahrávame momentálne. Kde sme teraz momentálne. Aha. Tá hala má tých technológií ťažkých 90% už namontovaných. Tento rok, ak sa nám podarí, chceme postaviť ešte halu BC. V chvíľku budú slúžiť ako sklady. A potom sa do nich namontuje ďalšia technológia. A potom vlastne by malo v týchto troch halách robiť plus minus 500 ľudí. Samozrejme, aj tu sa uvažuje s tým, že niektoré veci zautomatizujeme, hlavne ťažké práce. Zvyšok by mali byť kopu takých riadiacich. Dneska ako lúpačky, to sú joysticky, stroje sú počítače, čiže tí ľudia, ktorí tu budú pracovať, budú si myslím, že mať ďaleko zjednodušenú prácu, ako to bolo niekedy. Dobre, takže o rok, teda tá prvá etapa, ak sa tak spýtam, koľko ľudí už na rok by tu mohlo pracovať? Na rok, ak bude hala stát A, B, teda B, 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 C, 500. Ak bude ukončená len všetko v hale A, ktoré stojíme, tak tých ľudí bude zhruba 250.
250. Môžu sa, lebo určite v tejto chvíli, keď na vás teda pozerajú, tak hlavne takí, čo nemajú prácu, môžu sa už teraz zaujímať o takéto pracovné miesta? Môžu sa prísť niekde nahlasovať? Môžu prísť, môžeme vytvoriť nejakú databázu a keď začneme spúšťať prevádzku, tak by sme vlastne týchto ľudí radi privítali a aj zamestnali. Vy ste teda postupne poskupovali celé teda pozemky a teda celý bývalý areál až po železničnú ulicu. Pred niekoľkými rokmi, možno 2 roky dozadu, ste na jednom mestskom zastupiteľstve vystúpili s nejakou víziou a projektom, že by teda okrem takéhoto technického areálu priemyselného, že by ste tam chceli vybudovať aj nejakú inú infraštruktúru, teda myslím tým nejaké obytné kancelárske priestory, reťazce možno obchodné, od teda križovatky na železničnú až po železničnú stanicu. Čo je s tým? Bude to? Padlo to? A v akom stave? Kedy? Dneska je to v takom stave, že vlastne my sme dali požiadavku na zmenu územného plánu. Tá zmena vlastne len teraz pred pár dňami dobiehala. Ešte sa to tam dokončievalo. To znamená, že po tejto prvej výstavbe vlastne týchto priemyselných častí na konci by mali vzniknúť obchodné a administratívne časti. Čiže toto budeme realizovať, ale musíme v prvom rade dokončiť priemyselnú časť a náväzne na to začneme robiť túto administratívnu a obchodnú časť. Čiže po roku 2021 by sme mohli eventuálne rátať, že by sa tam začalo budovať niečo? Plus minus by to tak mohlo byť, s tým, že samozrejme je to proces relatívne náročný. V súčasnej dobe nevyužívame žiadne štrukturálne fondy. Nežiadame nikoho o pomoc, nežiadame o žiadne peniaze. Väčšinou také peniaze sa roztratia a v tomto štáte zmiznú. Robíme to vlastnými silami, vlastnými prostriedkami. Hoci by sme mali nárok na stimuly, toto v zásade odmietate, hej? Toto v zásade odmietame, lebo vidíme, ako to funguje. Prídu automobilky, všetci ich podporia, všetci sa z toho tešíme. Automobilky začnú mať problémy, začne mať problémy aj štát. Do automobilky sme naliali miliardy, ktoré keby sa boli rozložili homogéne do slovenskej spoločnosti, ale tá by musela byť natoľko kultivovaná, aby peniaze premenila na zmysluplné veci, potom by tento národ naozaj bol ako Švajčiarsko. Ale tým, že peniaze sa v štáte strácajú neuveriteľným spôsobom, potom Slovensko vyzerá tak, ako je, potom jazdíme po rozbitých cestách, potom máme kopu problémov. Čiže touto cestou vy každopádne nepôjdete, idete šetriť ideme a za svoje postupne stavať. A postupne za svoje peniaze to postaviť. A samozrejme, každý, kto skúsil podnikať a niečo robiť, tak vie, že veci sú veľmi náročné a keď niekedy tá podpora, keď sami ľudia navzájom si medzi sebou závidíme čokoľvek, o to je potom to ťažšie. Ak veci ľudia nerozumejú a myslia si, že je to nejak ináč, nech si to vyskúšajú sami, nech svojimi silami skúsia urobiť veci zmysluplné, potom tento národ a štát bude fungovať ako hodinky a budeme môcť byť na seba hrdí a pyšní. Akú predstavu máte, čo by tam malo byť v tej občianskej vybavenosti? Čím všetkým tam rátate, že? Občianskej vybavenosti by malo byť ten pôvodný plán tým, že budeme chcieť zamestnávať relatívne viacej ľudí. Samozrejme, ak tých ľudí bude dostatok priamo z tohto okolia, budú mať všetci svoje možnosť vlastného bývania, tak nebudeme musieť robiť tak rozsiahlú, povedzme, nájomné byty. A zároveň aj na prezentáciu firmy, nejaký malý priestor tam budeme mať, ale zároveň možno bude treba nejaké zdravotné stredisko, možno bude treba dať pod jednu hlavičku v blízkosti
takéto rôzne sociálne funkcie pre ľudí. A to by v tom všetko mohlo byť samozrejme nejaké stravovanie. Tento areál, keď sa dokončí, dneska vidíme, že vedľa máme Neumann. Neumann zamestnáva už pomerne veľa ľudí. Dneska to ešte nemá tú správnu dimenziu toho sociálneho programu, ktorý by tu mal byť. Samozrejme, toto všetko beží vo výstavbe. Sú to veci, ktoré musia postupovať krok za krokom a niektoré veci sa nedajú hneď preskočiť. No, mňa pri tejto príležitosti hneď napadlo a tiež ste to teda asi pred dvomi rokmi na tom zastupiteľstve spomenuli, sociálny, teda bývalý sociálny dom. Tam ste tiež vtedy hovorili o nejakej vízii. Na schvál ste ho teda nezbúrali s tým, že ho idete teda rekonštruovať a neviem, čo s ním ďalej. Tak. A stojí tam dodnes tak, ako bol. Tak. Takže? Samozrejme. Každý sa zakrieme perinou, na akú máme. Je to veľmi jednoduché. Sociálny dom sme mali v pláne zmodernizovať a upraviť ho. Sociálny dom ale má kopu, sú tam len dve dobré pozície, to vlastne bývala sála hore, za to mi je veľmi ľúto, je to krásny, nádherný priestor, ktorý by bolo možné využívať, ale všetky ostatné časti tej budovy sú veľmi neštandardne postavené. Veľmi náročná rekonštrukcia a výsledok by nemusel byť zodpovedajúcim vynaloženým prostriedkom. Preto vlastne aj v tej etape toho rozmýšľania sme si povedali, posunieme túto funkciu toho, čo tam malo byť, ďalej k tej železničnej ulici, túto časť zbúrame, dole vybudujeme parkoviska, lebo tuto k tomu sociálnemu domu nie je žiadna komunikácia, k tomu sa nedá pristúpiť. Jedným strmým schodiskom a kde budú parkovať auta, ak sa by sa tam robili akcie. Je to veľmi náročná vec a preto vlastne aj ten myšlienkový pochod bol taký, že túto čas tohto sociálneho programu presunieme k ulici Železničná, kde ten prístup bude dobrý. Čiže rozumiem tomu dobre, že idete to nakoniec predsa len zbúrať, áno? Dneska tá budova stále nemá búracie povolenie, aj keby som ju najradšej už zbúral v tomto okamihu. Platím za ňu dane. Mesto samozrejme dynamicky zvyšuje dane. Predtým, keď som platil ročne 30 000 eur, dneska platím 40 000 eur daní za tento priestor, za tento marazmus, ktorý mesto dovolilo urobiť predchádzajúcim majiteľom, počiatok rozpadu štátu z tých rokov. Vlastne dneska si tu vybudovalo to, čo vlastne tu v reále vzniklo. A samozrejme, toto bude treba v krok za krokom zodpovednou, precíznou prácou dotiahnuť do výsledku, ako by mal byť. To potrvá zo pár rokov. A my sa teda aj za vášho dovolenia prídeme radi na to pozrieť, ako postupujete, aký máte progres v tomto zmysle. Ďakujem, veľmi pekne ďakujem. Rád vás privítam, keď sa nám podarí dokončiť veci, ktoré sú naplánované. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.